Priehrada Ružín je jednou z najvýznamnejších vodohospodárskych stavieb východného Slovenska. Jej výstavba začala v roku 1961 a trvala približne 6 rokov, pričom bola dokončená v roku 1967. Cieľom jej vybudovania bolo zlepšiť ochranu pred povodňami, zabezpečiť stabilný prietok rieky Hornat a Hnilec a zároveň vyrábať elektrickú energiu pre región. Dnes má priehrada kapacitu približne 59 miliónov kubických metrov vody a hrá kľúčovú úlohu v zásobovaní vodou a vodohospodárskou reguláciou. Z výšky sa nám odhaľuje celý rozsah a krása vodnej nádrže Ružín, ktorá je významným technickým dielom aj klenotom prírody východného Slovenska. V popredí zaujme masívny priehradný múr s výškou približne 60 metrov a dĺžkou okolo 390 metrov, ktorý vytvára túto rozsiahlu nádrž. Zábery ďalej ukazujú aj bočný prepadový kanál, ktorý slúži na bezpečné odvádzanie vody pri zvýšených prietokoch. Jeho vyústenie pod priehradou je jasne vidieť, ústi do regulovaného koryta, ktorého výtoku sa nachádzajú naplavené nánosy horniny a štrku. Dôsledok predchádzajúcich maximálnych stavov a povodní na rieky Hnilec a Hornat. Krajina v tomto čase, koncom júna, doslova prekvitá. Okolí nádrže je pokryté bujnou zeleňou, husté lesy v odtieňoch sviežej zelene, rozkvitnuté lúky a strmé zalesnené svahy vytvárajú dojem živého obrazu. Vegetácia je v plnej sile, farby sú síce bohaté a dynamické, čo počiarkuje teplý letný deň, keď slnko zalieva krajinu zlatistým svetlom. V pozadí dominuje silueta známych vrchov Sivec so svojím charakteristickým bralom Drienková skala, ktoré dodávajú krajine dramatickosť a jedinečný ráz. Z výšky si možno všimnúť aj vyrovnávaciu nádrž Ružín 2, ktorá spolu s hlavnou priehradou tvorí prepracovaný vodohospodársky systém s funkciami regulácie prietokov, výroby elektriny aj protipovodňovej ochrany. Ružín z tejto perspektívy ponúka viac než len technické dielo. Je to miesto, kde sa človek a príroda stretávajú v rovnováhe. Tento letecký pohľad zdôrazňuje, aké výnimočné je mať v srdci Slovenska miesto, kde sa spája funkcia krásy a pokoja.
Ak sa ti toto video o vodnej nádrži Ružín páčilo, nezabudni dať like, prípadne odber a ja sa už teším na stretnutie s tebou pri ďalšom videu.